ešte iba vrátiť brankárom, tak podľa mňa obidva neštandardná. Kasper s veľkým oblúkom má následnou kľúčkou, ktorú... Rajkovič nešiel do kľúčky v bezprostrednej kicker. Druhým hráčom z rakúskej strany, ktorý sa dostáva ku svojmu zakončeniu. Svergerov pokus, taktiež mierený, nekapný Martin Chromiak sa rozbieha proti Kikertovi. Chromiak si položil Kikerta a dáva gól! Zvládnutý samostatný nájazd. Agarterne prekonáva Lavaja, vynikajúco. Rozbieha na samostatný nájazd, Dalibor Dvorský. Ďalší náš zakončovateľ. Dvorský to mieril do horných partí bránky, ale prestrel. Vracu, ktorý šiel do backendovej kľúčky a zvládajú. Prekonáva Samuela hlavné zakončenie, obstaral Robert Lantoši. Lantoši sa snažil to poslať možno pod lapačku, ktorý sa rozbíja na svoj samostatný nájazd. Ajder sa snaží vymiešať Lavaja, darí sa mu to. Backendové zakončenie, ktoré prepadlo. Michal Krištof proti Davidovi Kikertovi. Krištof si to pripravil na forehandové zakončenie, ktoré ale neupratal ku pravej žrtke. Úspešný zásah rakúskeho brankára. To bude si opakovaný záber, či nám k tomu nájazdu prezradí čosi viac. Hlavu rakúskeho brankára. Odrazil, ale áno. Ja sa musím priznať, že niekedy sa v tých pravidlách až strácam, že vlastne neviem, ako to posudzuje, ale áno. Je záležitosťou, ktorá sa tak môže. No ja som na to šťastie nemal. Teraz náš trenerský štát sa s tým logicky nechce zmieriť, neviem, ešte Jano Karda vyskúša. Ako hrajú Francúzi, že ešte sa to celé môže úplne